Vás pri jednom menšom videu, preto ideme otvárať a tá súťaž skončila, no takže nikto mi neposlal, ale čo už. Tak ja ideme teraz otvárať. Ale najprv musím mojim prírodom dať tieto veci. Pink Lemon. Ty vole, 10 level? Tomu dal dosť a XP boost. Dobre. My už ideme na to. Gold meme Lucky Block. A mám tu poslané latin. Čo mi stane? Squeakle. OK. Pokračujeme. Dobre. Pokračujeme. Zase. Nevadí, my ideme pokračovať. Rainbow Lucky Blocky chcem si tu nechať. Ideme na kotly. A fakt, nechcem nič, preto ja mám dobré lesy. A tohle je dobrý opening. Rainbow Padenita. To čo mám inventári. Tropa. Ok, koľko? Ránil toto stredí, no potom pôjde na mňa. Ok. A ja teraz nemám také dobré planty, preto mne sa tu spánujú King Lemon, Kokotang, Šompery a tak. A tu mám ešte Tomatrio, tu mám tiež Tomatrio a tak. Ale potom si to ešte premením pre nejakej inej formácie. Už tu mám samých secretov a tak. Preto toto King Lemona tam sem, toto asi tam sem, keby mi toto presedelo do formácie a tak. Ale pozrite na mojich nových prenotov. 6-7 dvakrát, Pumpkin, Elefant, Miaucino. Mám veľa dobrých vecí. A mohol by som vám dať, ale end súťaž už pre vás. No ideme ďalej. Diamond, kotly. Dáme najprv kotly. A ten secret si nechám. No, potvoríme si ho, ale za chvíľu. No, mám tralala, urkala. A jednak mám dvoch hentých. A tu mám tých týšev. Áno, 1, 2, koľko to má? 73. A tento 146. Môj kamarát mi nahodol preto toho čirafu. A vôbec mi tu nevadí. No akože vadilo, ale už ne, preto čo mám teraz dobre sa prejnoty. No ideme, pokračujeme. No, kiwi, Pellegrini. Akože ja neviem, prečo tomu dávam také meno, ale kiwiho, Pellegriniho, to akože je to chill. Rupy, dáme rupy, to som, viem, že oni budú naopak. Rupy tralala mama. Ok. Čirafa. Kámo, poviem to. A on je tam. On taký, môžem prísť. Dobre, meme Lucky Blocky. Ideme na meme Lucky Blocky. Toriti. Počkaj. Čo mám? Ganti prenot. A potom. Ale idem si ich predať. Počkaj, ja chcem. Kde mám hen tých tuhových? Matea. To není on. Contio. Matea. Kiwi. Matea. Žirafa. Rupy. Ne, hovadiny. Predať. Aká je pekný.
Dobre. Ešte čas otvárať, ale ja som videl, že tu niečo mám nejakú stračku. Tu Scanty Popkin. Neviem hovoriť. No poďte, čo mi spadne. Ja chcel som toho Limited Medusa Head. OK. To ten... O, mám to Limited. Nedávam svela, ale dám si ho takto. Ale ešte mám nejaké vajíčko. Toto bolo extra šťastie, že mi spadlo. Ale tá hra ma normálne ešte odpočúva. Oh shit. Nevadí, to predám. Niečo šope a melón. Akože kúpujem. Melón je chill a my ideme ďalej. Medusa Head je šovka. Aha. No tak ideme ďalej. Ideme otvárať memelaky ploky. Kamo, toto by som mohol použiť na posledné vati. On taký by like, teraz sa zabijem a je taký Medusa Head. Aspoň týchto predám, ale Rainbow ja nepredávam. Tam bola tá sova. To som nikdy nesískal. Neviem, či je vôbec sa sem preto. Ja mám furt toho Ratatouille, keď netoším. Mám taký Ratatouille, ale neviem prečo ho tak volám. Proste je to Ratatouille. Kamu ja tak veľa otváram, že on je tak blízko. Diamond, ideme Diamond. Diamond. No. Rainbow, Lucky Block. Keby mi tu spadol Ratatouille, by dáva extra veľa, ale keby tá sova, tak to by dávalo. Rainbow 15 for second, vidíte? A nakoniec Secret Lucky Blocky, to je vám iba. O to je mi úplne jedno, čo mi spadne. A karamara, OK. Nedáva tak veľa, ale ja pokračujem. Secrety. Teraz by som musel toho tu ale vole, kamera, ale asi neviem, či mám tu auto. No ako 6 máme ešte, ideme ďalej do iného fantasy sveta. Aha, to už tu není. Škoda. Mám 150, no takže kupujem. A ešte... A toto je Halloween card. Tutáva. Ideme. Oh shit, pros. Refualo. Neviem hovoriť. Díky, mi dať. Dobre, a inak, to som píka mám ja. No takže to by bolo všetko, a just bus amigos. A to mám Ratatouille.